Prosím pekne, tak toto je moja creeper farma a počkaj, nechaj ma ti to vysvetliť. Už dlho som chcel v Minecrafte postaviť niečo veľké a na svoje mega projekty budem potrebovať mega veľa fariem. A jednou z tých fariem je práve creeper farma, vďaka ktorej dostanem gunpowder, ktorý využijem na raketky alebo na TNTčka, ktoré mi uľahčia život v endgamingu. Toto je zatiaľ jeden z mojich väčších projektov, ktorý som vo svojom hardcore svete spravil. Nie je to nič mega veľké, ale je to veľké a myslím si, že budeš prekvapený. OK, tak poďme konečne spraviť niečo poriadne. Máme beacon vďaka tomu, že sme zabili vidra, ale čo nemáme a čo je veľmi podstatné je, že nemáme postavený ten beacon, takže budeme musieť buď naťažiť veľa železa alebo veľa zlata, aby sme si spravili beacon, lebo na to, čo chcem spraviť, budeme potrebovať naozaj veľmi veľa kameňa. Tak ma napadlo, že by som začal kopať proste niekde na týchto miestach tu do tej skaly. A tam by sa možno, že do budúcna niečo spravilo. To by bolo celkom fajn. Ja by som šiel asi radšej ťažiť to zlato, pretože zlata je v nedri strašne veľa. Chvála Bohu, máme na všetko mending, takže oprava tých nástrojov bude veľmi jednoduchá a asi by som to aj nešiel zdržovať a rovno by som šiel ona. Ale zoberiem si šalker. A keďže ja som bordelár a mám v každom šalkeri nejakú sprostosť, ježiš. Mňa teraz napadlo kam, že ja som si mohol zobrať crafting a rovno z toho robiť nugetky. Či nugetky, naopak, ingoty. No toto je akože môj beacon, hej. Ja viem, kámo, že to je netherite, či netherite, či čo to ako sa volá táto riť? Netherak? Drak? Ale ja proste potrebujem vedieť, koľko tých blokov, chápeš, koľko blokov budem na to potrebovať. Takže ideme matematicky na to, hej. Toto tu prvé podlažie, to je jasné, že to je 9 blokov, hej. Takže to odkopem, to máme 9. Tuto máme 9. Plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Počkaj, ja som retard. Matematika mi nejde. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže to je 16. Druhé podlažie je 16 v tom prípade. Takže toto podlažie má 16 plus 1, 2, 3, 4, 2, 23, 24. Dobre, takže plus 24. A to je 49 golden blokov budem potrebovať na to. Podľa mojich matematických výpočtov. A už teraz vidím, kámo, že som sa asi prepočítal. Neistoté goldy nevydajú, bože. Lebo teraz na to, aby som spravil ten beacon, kámo, tak potrebujem celú túto plochu nabrať. Super, takže môžem ísť do pekla. On sa mi tu spawnul ghast. Prečo sa mi tu spawnul ghast? Čo je retard? Jej, vidíš to, ešte 7 k dobru. Nádhera. Počkaj, toto jedno budem potrebovať aj tak. No, ukáž ten beacon. A čo si dáme? Hej, počkaj, prečo to nemôžem akože ona, hej. Čo sa deje? Však mám, nie? Dostatočný beacon. Či o čo ti ide? Prosím, nechápem. Aha! No, toto som chcel. Ty si potreboval sa pozerať len do neba. Paráda. A teraz, kámo, prečo mám iba haste jednotku? To záleží od toho, aký item tam dám. Ukáž, keď tam dám diamond. Alebo to záleží, že z akého materiálu je ten beacon vyrobený. Veľa otázok, málo odpovedí. Čo spravíš, keď ti tam dám... Aha, emerald. Emerald je akože lepší? A keď dám toto... Stále mám jednotku. Takže ten diamant by nič nevyriešil.
OK, ukáž ako kopem. Oho! Kopem rýchlejšie o niečo. Akože, chcelo by to asi... Nemám tento beacon a na to, aby som akože úplne bol brutálny, tak potrebujem ešte o mnoho väčší beacon, hej? OK, to by chcel akože ešte jedno celé podlažiť. Pse, na to serem. Toto mi stačí, to je perfektné. Kámo, ja pôjdem rovno na minus 15, lebo viem, že sa tam asi... Sa mi zdá, že je to minus 15. Objavujú diamanty. A budem rovno breachminovať. To je nápad. Toto potrebujem, kámo. Toho potrebujem tiež dosť. No vidíš, kámo, takto zabijem 2 muchy jednou ranou. Budem mať aj diamanty, aj deep slate. Prvé diamondy. Nice. Prosím. Čo som našiel? To je zase tento dungeon. Jo, dobre, tuto je síce fajn, ale... Nie, teraz neprosím, ďakujem. Kámo, mne to nedá, ja sa tam musím pozrieť. Ale vraj je to strašne brutálny dungeon, že... Málo kto to prežije, proste brutalita, lietajú tam ľudia, není cesty späť a také veci, ale chcel by som si to vyskúšať, že čo to je, aspoň na takú skúšku. Silverfishy. To je ten mob, proti ktorému mám bojovať, hej, že... Au, dobre, tak toto už je nepríjemnejšie. Hej, by som za vami išiel. Tu sú iba silverfishky. Kámo, títo skeletóni sú otravní. A ešte im dali aj poison. Tie silverfishky budú v pohode. Keby som sa do nich trafil. Aha, dostal som tu tento oný. Nice, tu som už dostal. Kura v mede. Je tu aj nejaký, že dobrý ľud, alebo budú len takéto akože srandičky. Nechápem, tu mám dať ten kľúč. Aha. Je vás tu nejako veľa, neprehnali ste to? Čo som dostal? 2 emeraldy a nejaké fukáre som dostal. Čo točí? Wow, ty si čo? Oh! Ha! To čo je za moba? Čo ti dáva? To čo je za moba? To je dobrý frajer. Kde je? Nice, kľúč. Daj ho sem. Kámo, toto mal byť akože nejaký brutálny dungeon. Takže tak som sa ho bál, kámo, úplne všetci. Ježiš, to nedáš, toto je úplne extrém. Všetko, papula ma bolí z toho až. Jej. Ešte aj knižku som dostal, tak to počkaj. Čo je to za knižku? Fortune 2? No, to nie je akože špatná kniha. Ale kámo, som to trošku oddialil od toho, čo by som pôvodne mal robiť. Akože... Itemy zaujímavé, nehovorím, že nie. Ďakujem pekne. Ale že by ma až tak nadchli, tak to sa nedá povedať úplne. Jej! Ďalšie diamanty, jej! Kam už som sa chcel sťažovať, že proste akú fúru kameňa som vykopal a že som žiaden našiel, takže nice. Ty kokos, jak som sa kámo zlákol, že to je proste koniec sveta, normálne ma to troška odrbala. Ty kokos. No každopádne 100 a na oslavu z toho dňa zjem tento diamant a
Toto je všetko, ďakujem, že ste pozerali toto video a ahojte. Robím si srandu. Jasné, že nezjem diamant, si sa zbláznil, by ma zadrhlo. Dobre, ja si myslím, že pre začiatok by to mohlo stačiť. Uvidíme potom, koľko toho potrebujem dokopať. Idem hore. No, v prvom rade by som to chcel niekde urobiť na kopci. Musí to byť taká väčšia platforma, aby mi to vlastne vyšlo na tú creeper farmu. Ale ja by som to spravil, ja by som to chcel trošku akože takto v kopci. Ježiš. Ja by som si to vedel teoreticky predstaviť aj tu, že tu by to bolo celkom akože také pekné. A ono teoreticky, no, toto by to mohlo byť, to by to vyzeralo fajn. Z tejto strany bude vchod, bude vlastne ten vchod akože. Čož by chcelo drevo, ja by som tam dal drevo. A to by bolo najlepšie to tmavé. Ale to tmavé drevo, nájdem tu kde si tmavé drevo? Áno, tam zádu. Nechcem byť blbý kámo, ale hodili by sa mi raketky. A preto si stávam creeper farmu. Tu je 7 gunpowderu. Budeme mať ešte 10 gunpowder? Musíme. 2. To je žalostne málo. Ako sa robia raketky? Takto sa robia raketky. 27 raketiek, dobrá, no, tak to je v pohode. Toľko hádam, s nimi vydržím. Kámo, to je extrémne dobré, že si sa zbláznil. Ja som takto ešte v živote z Elytrou nelietal. To je isto lepšie, ako keby som sa mal chodiť peši. A beriem toto drevo, pretože toto drevo na tom kameni vynikne podľa mňa najlepšie. A tuto by som to mohol spraviť tak, že by to bolo akože dosť stratené. Takto by som to... A ešte aj tento dáme. Ukáž. No, to môže byť celkom fajn. Počkaj kámo, keď sa teraz na to tak pozerám, tak tá platforma je malá. Tu budeme ešte potrebovať zväčšiť. Mám z toho menší guláš, pretože začal som tú platformu robiť 10 na 10, ale potom by mi tam nevyšla tá creeper farma, takže to musí byť 14 na 14 a vzniklo tu z toho takýto gec. A ešte sa mi to začalo strašne ťahať ako keby von z tohoto. Fúha, to už by bolo také škaredé, že by to vôbec nebolo ako keby položené na tejto strane, vieš, akože na tej hore. Akože ja som chcel, aby to prečnievalo, ale zase, chápeš, nie až taký kus. Typak, aký je malý, nie? Jak ten blok normálne väčší ako on, jak jeho hlava, to je magor. No, dobré, tak to bude vyzerať tá platforma vnútri. Teraz poďme spraviť ten bok, túto dole. OK, my teraz pôjdeme stavať tú creeper farmu dohora, niekoľko podlaží, samozrejme, aby bola tá creeper farma efektívna, ale na to potrebujem snow golemov, snehuliakov potrebujem, chápeš? By som sa vedel asi tam tým smerom, pretože tam je to smrekové drevo. Tak nejak tajne dúfam, že týmto smerom by mohlo byť aj nejaký zimný bióm, že by som mohol nájsť ten sneh. Alebo ešte keby idem teoreticky niekde... Aha, nice, tu je sneh. To som trošku prehnal. Teraz nájsť pumpkiny. No, kde si tuto by som to tak nejak očakával. Pumpkiny. OK. Oh shit. Here we go again. Butter as a on top, whatever I do is hard to breathe in. We go a little bit psycho, limitless, non-stop serving again. Get it one time, I live by. About to break the bank to get mine. Looking for a better me, so what? I got everything I need going up. Sa vyspím, nie, nevyspím sa. Čo Dority? Kámo, ani kávu si vypiť nemôžem. Dobre, nehajte ma spať, retardi. Tak, Ty kakos. Neskúšaj ma. Tu som mal vodu, prečo tu už vodu nemám? Neobmedzený zdroj vody. Ako mi mohol zmiznúť neobmedzený zdroj vody? Ježiš. Ale ja viem, čo by som mohol spraviť. Zaletieť do dediny a zobrať hay bale a vďaka tomu budem mať čo jesť. Dúfam, že mi vystačia na to raketky. To je prvá vec a potom druhá vec je, že by som potreboval šutre.
Takže si zoberiem ďalšie šalkry, prázdne. A do nich si budem dávať šutriska. Tu by mala byť 10. dedina. No, tu je. Nevšimajte si ma, ja vám tu iba zoberiem obilniny. A idem preč. Wow, vidím, že tu máte tiež dobrého architekta. Perfektné. Chalan sa musel snažiť, hotový inžinier. A zase tu opäť znova ideme farmiť. Tak, posledné sleby. Ukáž, ako to vyzerá, kámo. Akože za mne sa to veľmi páči. Páči sa mi takýto kockatý štýl stavieb a páči sa mi aj, ako je to akože tuto vytieňované dole. Že tu je to také tmavé. A potom to vlastne ide do tej svetlej farby. To sa mi veľmi páči. Preto som to ako keby dal z jednej strany do kopca, aby to malo túto textúru. Tuto som to už samozrejme nedával, lebo to je akože už vysoko. A teoreticky tá creeper farma akože už by mala byť hotová a mala by frčať. No už tu máme nejaký compounder. Chcel by som urobiť ten cylinder. Že? Lebo toto je škaredé. Proste takto tá creeper farma nemôže vyzerať. Chcem, aby mala normálne peknú korunku. Presne takto nejako som si to predstavoval. Teraz to vyzerá o mnoho lepšie. Akurát takto zo spodu to není až tak vidno. Hej, je tam vidno, že to je trošku potiahnuté hore. No a chcel by som tam ešte pridať vlajky. A chcel by som, aby boli zelené, pretože je to creeper farma. Dobre, ja som si tu spravil vlastne 4 malé vežičky ešte, kde budem dávať vlajky. Tuto do stredu pôjde vlajka a bude krásne viať zelená farba kvôli tomu, že je to creeper farma. Bolo dobré. No akurát chcem to spraviť na fencoch, tú vlajku a budem potrebovať tmavé fenci. A ja už asi nemám také drevo, sa bojím. Tu mám. Jedno tu ostalo a potom toto, čo tu mám. Takže to by som si zabehol spraviť. A zelenú farbu by som ešte zabehol urobiť. Dobre, creeper farma šlape. Idem načiť to smrekové drevo a pôjdem potom rovno aj do púšte, aby som si mohol spraviť zelenú farbu. Dúfam, že sa kámo stále robí zelená farba z kaktusov. Dobre, necelé 2 staky si myslím, že to bude stačiť. Dúfam, kámo, že sa nebudem teda musieť liesť znova. Dobre, kámo, teraz si spomenúť, že ktorým smerom a kde bola tá púšť, aby som si mohol naťažiť tie kaktusy. Ale domnievam sa, že to bolo kdesi tu. No a kámo, ak sa mi cez kaktusy nebude dať dostať zelenej farby, tak sa dobre naserem. Minecraft už je úplne iný. No kámo, tak mi hádam bude stačiť. Neviem, koľko dostanem z toho jednou kaktusu farby. Ha! Netrafil si. Tu čo je toto? Čo prosím? Au. To je... To normálne lama, kámo. To je zombie lama. Odpadnem. To je aká halus toto. Dobre, ale ten dáva dobré pecky. Idem preč od vás. Ja som našiel mushroom biome, kámo. Wow, tak to sa mi stalo prvýkrát v živote. Je síce malý, ale... Je to mushroom biome. To je úlet, kam ja si hneď idem otvoriť tú radnicu tým na gore. Ja potrebujem tú hlinu ešte odstrániť. Bahovno nie, ešte tam pôjdem. No.
Toto je moja creeper farma, ale ja chcem, aby to proste bolo vidno z každej strany, že je to naozaj creeper farma, že to nie je len nejaká vežička. Takže ja tuto do každého stredu dám teraz creeper face, aby teda ľudia vedeli, že je to creeper farma. Kámo, tak toto je zatiaľ taký môj prvý najväčší projekt, ktorý som spravil tým lásem. To je extra. Wow. Vyzerá to akože dosť dobré. Creeper farma. A som rád, že to funguje, že nemusím vlastne ani... No, paráda. Takže nebudem musieť asi ani vôbec osvetľovať tej jaskyne, že funguje aj tak celkom pohode. Daj odber.